Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní dnešného videa. Narýchlo som potreboval pásovú pilu na železo. Potrebujem rezať také hrubšie jakle, tak som si objednal túto pilu, na ktorú sa teraz pozrieme. Možno ostanete prekvapení, čo z tejto škatuly vyťahnem. Takže je to takáto pásová píla, má označenie PMB 1100B2. Rozbávame si ju a zapriahneme ju do práce, ale predtým, než ju zapriahneme do práce, si o nej niečo povieme, ukážeme si ju, také nejaké detailnejšie zábery, čo sa tam nastavuje, aké sú výhody tejto píly, a ja som sám zvedavý, čo je toto za zázrak. Tak poďme sa na to pozrieť. Pílu už mám rozbalenú, čo sa týka obsahu balenia, tak tam máte iba manuál a dva imbusové kľúče. Na prvý pohľad tá píla vyzerá celkom dobre spracovaná, takže zatiaľ nemôžem nič také povedať. Idem si teraz vyskúšať všetky tie páčky, na čo sú. Mala by sa odnímať takým spôsobom, že by to mala byť aj ručná píla, aj taká píla s klbom, čiže dáte sem nejaký materiál a pomaličky vám ten materiál bude rezať, alebo keď potrebujete niečo iné odpíliť, tak si to viete demontovať a viete si to odpíliť tak, že si to budete držať. Tak poďme si ju trošku popísať. Ja si najskôr pozriem, čo na čo je, a tlačí ma čas, tak pôjdeme hneď sa pustiť aj do práce. Ale čo na prvý pohľad môžem vidieť, tak je tu nejaká LED dioda, je tu vypínač na zapínanie svetla, máme tu reguláciu otáčok, tlačidlo spustenia, máme k tomu aj takýto zveráčik zaisťovací. Takže to si vyskúšame, ako to všetko funguje. Tak poďme si to popísať. Začnem hneď asi káblom, ktorý by mal mať dĺžku až 4 metre, čo je celkom fajn. Ja si to odmeriam, viem, že potadiaľ to mám 2 metre, ale keď idem až sem, tak tie 4 metre určite tam budú. Poďme si to popozerať, čo na čo je, aby ste vedeli, ak náhodou rozmýšľate nad takouto nejakou pílou, aby ste vedeli, do čoho idete, tak poďme sa na to bližšie pozrieť. Pri popise začnem najskôr do rukoveti, ktorá je celá pogumovaná. Pogumované je aj tlačidlo v tejto prednej časti, čiže táto čierna časť je pogumovaná. Nie je tam žiadne poistné tlačidlo, čiže zatlačením tlačidla by sa mala píla spustiť. Tu máme spomínaný regulátor otáčok, tlačidlo zapnutia a vypnutia osvetlenia. Niečo tam svieti, ale tak poslabšie. A myslím, že keď je veľká tma, tak ten priestor to osvieti. Takže to bolo tlačidlo zapnutia osvetlenia. Tu máme napájací kábel so spomínanou dĺžkou 4 metre. V tejto vrchnej časti sa ešte nachádza rukoveť, ktorá je polohovateľná. Povolením tohto madielka si to viete zaistiť. Odkrútim to, dám to do vrchnej polohy. Tá vrchná poloha sa bude používať väčšinou vtedy, keď to budete mať v tom ručnom režime, že to nebudete mať na tomto stole. Takže vtedy použijete túto polohu rukovete. A keď budete ju mať takto na stole, tak si to takto dáte, aby vám to nezavadzalo a môžete v pohode píliť. Čo som si ešte všimol, a čo vyzerá byť dobrá vec, tak je tento držiak v tejto časti a tento držiak v tejto časti. Ten kábel je orientovaný do prednej strany a keď idete píliť ručne, tak ten kábel si môžete takto tu pripevniť. Potom si ho ďalej povediete a pripnete si ho v tejto zadnej časti. Čiže keď budete píliť v tom ručnom režime, tak vám nebude ten kábel zavádzať a prekážať, lebo ak by zostal takto napojený, ako to je teraz, tak by ste mali určite s ním patáliu, ale toto je podľa mňa dobré riešenie. Toto, čo som pozeral, aspoň tak z môjho pohľadu vyzerá byť na šponovanie
alebo na napnutie toho pílového pásu, ktorý sa nachádza v tejto časti. Ďalej tu máme tento klbový mechanizmus, keď máte ju na tento stolový mód. Týmto si to viete zaistiť, aby vám to nešlo dohora, aby ste si to vedeli prenášať a keď idete píliť, tak si to odistíte. Vyskúšajme to dať stade dole. A už to mám odistené. Môžeme sa teraz lepšie pozrieť na tento stôl. Takže zo spodnej časti máte 1, 2, 3, 4 také poplastované rohy pre lepšiu stabilitu. Vyzerá to byť plast, nie guma. Všetko je vyrobené, táto časť vyzerá nejaká dvojka plech. Zverák, ktorý sme si už ukazovali, môže byť z nejakej trojky plechu. Čiže aby ste nemuseli stále krútiť, tak máte tu takýto jazyček, ktorý si nadvihnete. Je tu taký kvázi štvrť závit, ktorý keď vám zapadne na závitovú tyč, tak si ten materiál viete dotiahnuť. Som zvedavý, ako to bude v praxi fungovať. Takže zverák je tam pripevnený zo spodnej časti s krutkami, čiže ak by ste potrebovali nejaký lepší zverák, ak by ste si doma niečo vyrobili, tak môžete si tento demontovať a dať si tam svoj. A poďme teraz na túto prednú časť, kde sa nachádza ten klbový mechanizmus. Ako som spomínal, v tejto časti máme ten kolík, ktorým si to zaistíte. Keď chcete tú pílu prenášať, tak si to iba zaistíte, aby vám ten stôl nespadol, keď budete držať tú pílu. A keď idete píliť, tak si to jednoducho vyťahnete a ten klb máte odistený. Tu si vieme ešte nastaviť uhol rezu od 0 po 45 stupňov. Aby ste si ho nastavili, potrebujete si odistiť túto skrutku s plastovou hlavičkou, ktorá je kvázi ako oska tej kružnice, a potom si potrebujete odistiť touto páčkou a viete sa nastaviť od 0 po 45 stupňov. Táto páčka, neviem, je takej, nedávam jej veľa, je tam pružinka, bude tam nejaké ozubenie vnútri, ktoré po povytiahnutí vyjde z toho ozubenia, pretočíte si to a dotiahnete. Neviem, koľko toto vydrží, ale vyskúšame. Je to z toho dôvodu tak riešené, lebo keď tu máte namontovanú tú pílu, tak by ste nedokázali takto s tým krútiť, čiže musíte to po takej polkružnici iba doťahovať, keď tam budete mať upevnenú tú pílu. Takže ja si to dám presne na 0, aby som nemal nepresné rezy, takže mám tu na 0. To je vlastne celý ten pracovný stôl. Ešte čo by som spomenul, tak máte tu 1, 2, 3, 4 otvory na nejaké lepšie upevnenie. Ak by ste mali nejaký iný pracovný stôl a chcete si to upevniť, tak môžete na to použiť tieto 4 otvory. Dobre, poďme si to naspäť namontovať, alebo poďme sa ešte pozrieť bližšie na tú pílu, takto nech sa nám s ňou lepšie manipuluje. Neviem, sa mi zdalo, že písali, že k píle sú aj náhradné pílové pásy, ale ja som v balení nič nenašiel. Či som to zle videl, to neviem, ale v balení bolo iba to, čo som vám spomínal, manuál a tie imbusové kľúče. Ja by som chcel toto otvoriť, ale treba na to veľa skrutiek a nemám na to čas, aby som sa s tým zabával. Ale čo si ešte môžeme povedať, tak máme tu elektromotor s výkonom 1100 W a otáčky by mali byť od 0 do 290 otáčok za minútu. Tak uvidíme, ako si táto píla poradí s jaklom, ktorý mám pre ňu pripravený. Ja potrebujem píliť jakel, ktorý má šírku 70 mm. Ešte by ma zaujímalo tento maximálny rozsah, aký je. To by určite aj vás zaujímalo. A to je 125 mm. Dobre, milí priatelia, poďme to zapriahnuť do práce. A som zvedavý, čo to dokáže.
Tak milí priatelia, pásová pila je odskúšaná. Musím povedať, že celkom dosť toho popílila, ako môžete vidieť, tak celú túto konštrukciu sme pílili zo 6 metrových kusov, čiže sme strašne veľa pílili a tá pila si s tým celkom v pohode poradila a nemala s ničím problém, takže za mňa spokojnosť, zverák dobrý, nebol žiadny problém. Jedinú výčitku mám a to je tá, že keď som si presúval materiál, tak náhodou som buchol do tohto, tá píla padla, čiže nemá zaistenie, keď máte v tejto polohe, tak tá píla sa nedá zaistiť. Toto, keby mala, tak nemám ani jednu výhradu, čiže je tam ten kolík, ale kolík máte iba na tú spodnú polohu, ale na túto vrchnú polohu tam ten kolík, teda kolík tam je, ale chýba tam otvor, aby sa dala tá píla zaistiť. Takže to je taký poznatok. Priznám sa, ručne som s ňou nepílil, lebo potreboval som mať pekné, rovné rezy, takže ručne som nepílil, ale určite sa dostanem aj k ručnému rezu s touto pílou. Tak dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak sa vám páčilo, budem rád, keď dáte like na toto video. Ak neodoberáte náš kanál, klikte na odber, ktorý je tu a nejaké ďalšie videá si môžete pozrieť tu. A my sa vidíme opäť na budúce. Ahojte.